pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento čierny stojan na utierky, ktorý je vyrobený z masívneho železného drôtu a respektíve materiálu a je pokrytý praškovou farbou. Praškovanie je technológia nanášania farby, ktorá je veľmi odolná voči oterom. Konkrétne v tomto prípade tento stojan má takéto 3 nožičky pre dobrú stabilitu, takýto milý vzor srdiečka, kedy po nasadení utierok je krásne to srdiečko vidno, pôsobí to veľmi milo, veľmi pôsobivo, veľmi domácky, evokuje to teplo domova. Tá manipulácia s tým stojanom je veľmi jednoduchá, kedy si vieme prenášať podľa potreby stojan, respektíve utierku so stojanom tam, kde potrebujeme.